Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes sa budeme líčiť s kozmetikou zo stránky Joom. Viackrát som už dostala od vás dotaz, či nebudem skúšať tu na YouTube aj dekoratívnu kozmetiku z ázijských, čínskych stránok, pretože doteraz som skúšala iba skincare, kadejaké masky a podobné veci, tak som spovedala, že OK, vyskúšame. Preto som nakúpila dekoratívnu kozmetiku zo stránky Joom, a to konkrétne značku Focalure. Dúfam, že to čítam správne. Táto je vraj kvalitná čínska značka, čiže nie je to značka, ktorá by nejaké fejky alebo ktorá by mala nekvalitnú kozmetiku, z ktorej sa potom vyhádžete alebo budete mať nejakú reakciu. Je to normálna kvalitná kozmetika, jedine rozdiel je ten, že sa nevyrába v Európe alebo výrobca nie je Európan, ale proste vyrába sa v Číne a aj vlastne tá značka je pôvodne čínska. Nakúpila som pomerne všetko na full face makeup, sú tu nejaké veci, ktoré mi chýbajú, ale bez nich sa to dá urobiť. A priznám sa, že sa mi páčia obaly, pretože naozaj sú cute, najmä tento, to skôr vyzerá ako nejaký PR box. Je to nádherné, potom poukazujem. Produkty som zatiaľ neskúšala, všetko som si len svočla, či sa jedná o ten odtieň a tú farbu, ktorú som objednala. Na všetky tieto produkty, s ktorými sa budem líčiť, vám dám dole do infoboxu odkazy. Všetky sú zo stránky Joom, pretože táto teraz aj počas korony vie dodať veci pomerne rýchlo. Cirka 2 týždne mi trvalo, pokiaľ mi všetko došlo. Samozrejme niečo mi ostalo na pošte, som musela po to ísť, pretože nie všetko vám doručia. Takže poďme na to. Keď som hľadala make-up, narazila som na tento Cover Max od značky Focalure. Všetky produkty sú od značky Focalure. Tento mal veľa hodnotení a veľmi dobré hodnotenie, tak som si povedala, že OK, má aj nádherný obal. A ako som povedala, trošku som sa asi netrafila do svojho potónu, uvidím, ako to bude vyzerať. Aspoň tak, čo som si svočovala na ruku. Trošičku vyzerá byť tmavší, ale uvidíme, v lete potom by mohol byť super. Krásny obal, pumpičkový aplikátor. A mali tam naozaj veľmi, veľmi veľa odtieňov, neviem, či nie 15 alebo 20. Ja som si zobrala 0,4. Čo sa týka make-upu, tak keď som si ho svočovala, ale to krytie je mega, tak už pri tom svočovaní som si všimla, že on má taký veľmi pekný, akoby zamatový finish. Nie je ani matný, ani lesklý, ale taký prirodzene matný, keď to môžem takto nazvať. A krytie ozaj super. A zdá sa mi, keď sa takto pozriem, že tá farba nie je až taká zlá, ako som si myslela. Myslím si, že môže byť trošičku možno tmavšie, ale teraz sa blíži leto, čiže to bude akurát. Ale akože ináč brutalita. Vidíte to? Totálne brutálne. Neviem už, koľkokrát som to povedala. Ale ideme sa teraz zapudrovať a na toto mám tento púder Cover Max, taktiež sa volá Cover Max, čiže je to asi ten istý rad, že mali by so sebou tento make-up aj púder fungovať, že ja som si vzala odtieň 01 Light Beige, pretože s púdrou mali menej odtieňov ako samozrejme s make-upou, tak som si vzala svetlejší, stále si beriem trošičku svetlejší púder kvôli tomu, že ak by som si vzala náhodou tmavší make-up, tak s tým púdrom trošičku viem prekryť, pretože tento by mal byť aj jemne krycí, vyzerá takto. Je k tomu aj takáto labutienka a obal vyzerá takto. Takýto plastový so zrkadielkom. Neviem, či to vidno, ako to pekne zmatnilo. No keby ste chceli, pokiaľ náhodou máte suchú pleť, tak ľudia si to môžete nechať aj takto. Budete mať trošičku takú, akoby niečo lesklú, ale prirodzene matnú. Vidíte taký pekný prirodzený lesk. Ale keď tam dám púder, tak on to zmatní. Čo ja potrebujem s mojou masnou pleťou, jak soľ. Takže dáme si tam toho veľmi, veľmi, veľmi veľa. Takže pleť zapudrovaná, ultramatná. A poďme ďalej. A mám tu jeden perfektný produkt na obočie. Taktiež je to značka Focalure, ako všetko. No a neviem, či je perfektný, lebo neskúšala som ho, ale sa mi veľmi páči, ako je to vymyslené. A myslím si, že keby toto sa robilo aj tu u nás v Európe, bola by som šťastnejšia. Teraz to musím s tými nepodarenými nechtami vybrať. A vyzerá to takto. Čiže máme tu ceruzku na obočie, z jednej strany je ceruzka, z druhej strany kefka a potom táto druhá vec je náhradná náplň. Čiže keď vám tá ceruzka dôjde, vy tú náplň
ktorá tam bola pôvodná, vyberiete, toto tam nastoknete a máte akoby druhú ceruzku za cenu jednej. Toto si viem predstaviť aj v budúcnosti, že v drogerkách by nepredávali stále nové a nové trusky, ale kúpite si jednu a potom si viete dokúpiť náplň, ktorá by bola lacnejšia a potom je to samozrejme aj ekologickejšie, lebo nemusíte stále kúpať celú novú trusku, ale iba náplň. Toto je naozaj skvelý nápad a chcem to v budúcnosti vidieť aj tu u nás v drogerkách. Ale toho sa asi nedožijem, ale bolo by to pekné. Takže ako som spomínala, z jednej strany je automatická ceruzka, ja som si vzala odtieň 04, pardon, dneska som neskutočne zachrypnutá. A z druhej strany je kefka a toto sa konkrétne volá Artist Super Fine Eyebrow Pencil. Táto ceruzka je konkrétne mikro, čiže naozaj viete si aj tu vpredu, keď vám chýbajú chlopky tak ako mne, tak tie chlopky nasimulovať. To mám veľmi rada, že si to dobre nevynecháva, skvelé, za mňa super. Takže obočko hotové, opäť som frustrovaná, pretože stále si chcem urobiť rovnaké obočie a to sa proste nedá, vesmír to nedovolí. Takže nevadí, nechám to tak, ako to je. Páči sa mi, že tá ceruzka kreslí, ale stále je taká akoby jemná, taká soft. Takže to obočie vyzerá stále tak, ako by bolo prirodzené. Dobre, a teraz sa môžeme vrhnúť na paletku a paletka. Som si objednala takýto set. Opsa. Focalure X Agin, neviem to konkrétne, neviem ako to je to písaným, ale Agin. A vyzerá to ako nejaká spolupráca, pretože tu vo vnútri, keď to otvorím, je takáto slečna. Skúšala som na internete nájsť, kto to je, ale nenašla som, pretože písala som to v latinke, ale tým, že je to čínska značka, tak asi by som to vedela vyhľadať, keby som vedela to napísať v čínskych písmach, čo ja akože neviem. Vyzerám tak sice, ale neviem. No ale poďme k tomuto boxu. Pozrite sa, aké je to nádherné. Vyzerá to naozaj ako nejaký PR box, ale to si normálne viete kúpiť. A obsahuje to paletku očných tieňov. Toto je, myslím, že rozjasňovač a potom ešte tekutý rúž na pery. Takže, takto vyzerá táto paleta. Už len zvonku je nádherná krása a zvnútra wow. Vybrala som si ju, pretože samozrejme sa mi páčil ten box, ale aj tieto farby sú také jarné, najmä táto žltá, zelená mi ako vo mne evokujú jar. Aj celé toto, že je to v takom zelenom prevedení. Škoda, že vonku nie je dnes jarné počasie, také hnusné, skôr jesenné by som povedala, ale to je šialený apríl, takže trošičku som si vás priblížila, aby ste videli, čo budem robiť. Ja som si už dala na viečka bázu, pretože ja bez bázy nemôžem fungovať, ja mám veľmi masné viečka. Tak, a prvé, čo stále robím, je, že si vezmem ten najsvetlejší tieň, takýto telový, a to je tento Cream Puffs. Takže vezmem si ho na obyčajný štetec, jednoducho si akoby zafixujem tú podkladovú bázu a tým vytvorím aj akoby podklad pre ostatné tiene. No, pigmentácia týchto tieníkov sa mi zdá dobré. Sú jemne také prášivejšie, čiže na ten štetec sa nabrajú veľmi dobre. Tak toto ešte rozblendujem, aby neboli tie hrany ostré. Ďalej by som si vzala tento tmavší tieň, Lawn. A trošku to stmavila. Ale len tak jemne. Tento je dosť pigmentovaný. Chcela by som dnes robiť také naozaj, že iba jemné líčenie. Nič extra. A teraz si vezmem malý štetec, takýto ceruzkový, a opäť pôjdem do tieňu Lawn a potiahnem ho dole. To je brutálne. Takto a ešte tak rozblendujem, aby to nebolo také ostré. Takto a to isté robím aj na druhom oku. A teraz by som to oživila tou žltou farbou, ktorú by som dala do vnútorného kútika. Uvidíme, že ak to bude taký pop, taký akoby namiesto rozjasňujúceho tieňu dať ten žltý, ale poriadne ho klepem, nech to nie je, tak trošičku oživíme to nudné hnedé líčenie. Tak a trošičku to ešte potiahnem aj tu, ako začína viečko. Teraz by som dala na pohyblivé viečko tento zelený tieň. Uvidíme, čo to urobí. Bude to také trošku divné, iné, zvláštne, ale uvidíme. A to asi nanesiem normálne prstom. Toto sa mi celkom páči.
Takže tieň je nanesený a celkom dobre sa nanáša, aj celkom dobre ho vidno. Nemám veľmi rada zelenú, nemám, ale keď tam dáme linku, riasy a celé to dokončíme, bude to, myslím, že vyzerať oveľa lepšie ako teraz, keď je to iba tak na surovo urobené. A ešte uvažujem, že by som zobrala opäť ten istý ruskový štetec a vzala tento tieň Macaroon. On obsahuje také zlaté trblietky, neviem, či to takto vidno. A dala by som si ho len tu dole, tak jemne. A ešte vezmem trošku tú žltú a prejdem tak na tých miestach, kde mi to prekrylo tou hnedou. A môžeme ísť teraz na linku. Mám tu konkrétne Intense Liquid Eyeliner Pen. Ja som to tiež len svočovala a vyzeralo to celkom slušne. Čo sa mi páči je, že vo vnútri sú guličky, takže stále ten produkt si viete premiešať, nezaschne a je to stále lepšie, keď rostie guličky. A je to klasické pero, s perom sa manipuluje oveľa lepšie, takže poďme na to. Keď som si tú linku svočovala, tak ona schla tak do polomatná, čiže nie je ani lesklá, ani ultramatná, ale taká semimatná skôr. Linka vyzerá takto, veľmi dobre sa s ňou kreslilo, nevynechávala. Super, nemám s tým žiadny problém, dúfam, že bude držať, uvidíme na konci dňa, že ako bude vyzerať. A riasenku tu nemám, ale použijem riasy, ktoré som mala doma, nekupovala som žiadne nové, a to je to od Catrice. Tam som trošku zvýraznila tie oči, takže si ich nalepíme. Mne sa stále páči, ako vedia riasy, tak pekne oživiť ten look, a preto nemusí byť ani veľmi výrazné, napríklad tieto od Catrice, ktoré teraz mám, sú také jemnejšie, ale stále vedia urobiť taký dobrý efekt. OK, a teraz by sme sa mohli vrhnúť na tvár. Nemám tu nič na kontúrovanie, pretože v Ázii to kontúrovanie nie je tak populárne ako tu u nás. Takže jediný produkt na pleť mám v tomto sete a to je tento rozjasňovač. Opäť je to ten istý dizajn ako paleta, nádherné, a to otváranie je na magnet. A vyzerá takto, má to malé zrkadielko a tu je rozjasňovač, čiže trošku rozjasníme tú pleť. O, to zrkadielko je veľmi mini, ale stačí. Je to také jemné, prirodzene vyzerajúce. Budem trošičku čítovať, pretože normálne si to žiada tú licenku a použijem túto licenku od XX Revolution. A len tak dodať takú trošku farbu tým líčkam. Myslím, že z licenku som to trošičku prehnala, ale myslím si, že oni v Ázii skôr preferujú takú výraznejšiu licenku a kontúru nedávajú skoro žiadnu. A teraz by sme išli na pery. Rúž na pery sa nachádza v tomto setíku, Picnic. To je tento. Ale okrem tohto som si kúpila ešte aj iný rúž a to je Stay Max. Je to z tej istej rady alebo z toho istého radu ako aj make-up a púder. A táto farba sa mi páčila viac, ale svočnem vám aj túto farbu, ktorá je v tom sete. Táto je viac taká tmavšia, ale ja som chcela takúto ružovú k tomuto looku a vzala som si preto to a toto je odtieň 03. A svočnem vám to pre porovnanie. Rúž vyzerá takto, naozaj veľmi pekný, jemný, a keď som si ho nanášala na pery, bol veľmi taký hydratačný. Mala som veľmi príjemný pocit, niečo mi to pripomínalo. Nejaký rúž, možno Matt Mania od Dermacolu, tak pocitovo, keď som si ho nanášala na pery. Schne do matna, ako vidíte. Veľmi pekný, uvidíme, aká je výdrž, lebo teraz naozaj ho použijem úplne prvýkrát. So všetkými z týchto produktov som sa nezličila prvýkrát a to first impression je za mňa veľmi, veľmi dobré. Veľmi dobre sa mi s nimi líčilo, také produkty vyzerajú fajn. Jedine teraz som si všimla, že ten make-up tu, ako mám tú najhlbšiu vrásku na čele, tu sa mi to zlialo. Takže myslím si, že ten make-up skôr vhodnejší pre mladšiu pleť, ako už keď máte vrásky. Ale v iných vráskach, takých jemnejších, sa mi to vôbec, ale vôbec nezlialo, iba v tej najhlbšej. Takže to je ešte tak pomerne, že znesiteľné.
Ešte si to idem celé zafixovať, fixačný spray použijem svoj vlastný, ktorý mám. A myslím, že toto líčenie môžeme ukončiť a som veľmi šťastná, že to dopadlo dobre. Look máme hotový a za mňa je značka Focalure veľmi dobrá, veľmi sa mi dobre z ňou líčilo, vyzerá byť veľmi kvalitná, takže pokiaľ ste rozmýšľali nad nejakým make-upom z čínskych stránok, tak odporúčam pozrieť sa na značku Focalure. Ja som ju kupovala až všetky tieto produkty zo stránky Joom, kde boli aj super ceny a doručili mi to veľmi rýchlo, tak do 2-3 týždňov, takže za mňa áno. A ja vám ďakujem, že ste so mnou boli dnes pri tomto líčení a pri tomto videu a vidíme sa na budúce. Ahojte!